No a qué? Aké zvieratko tak pláva? Si sa ponorila, no ponor sa ešte. No ukáž, ako vieš plávať. Vyliahnu. Vyliahnu? Ten strom vyliahnie, tak budú tam hrušky. Neposúvi. Ale nechcela si sa náhodou, nechcela si sa náhodou kúpať? A čľapotať trošku? Nemôžem sa iba túto. Pri kúpaní netreba rozprávať. Tam sa stačí hýbať. A zaplávaj. Netuším. No tak dobre, tak mi neukážeš, ako plávaš? Ja si ukážem, ja počal lípky plávať. No rýchlo.